Vítajte v dielni Unimax, volám sa Tomáš Krásenský. Poďme si vyrobiť spárovku. Spárovka je polotovar, ktorý sa používa v stolárstve pri výrobe nábytku, napríklad stolových dosiek, ale aj pri stavbe schodiska, konkrétne na výrobu stupníc. Spárovka môže mať podobu dosky alebo prkna v závislosti od pomeru strán. V každom prípade je slepená z niekoľkých kusov, či už latí, dosiek alebo hranolov. Predtým som mal pocit, že spárovka je len lacnejšou náhradou masívneho dreva z jedného kusu, ale nie je to úplne tak. Masív, ak nie je správne spracovaný a ošetrený, má tendenciu sa prehýbať. Taký ideálny veľký kus reziva je naozaj celkom vzácny, musíte ho vedieť vybrať a spracovať. Takže áno, väčšinou je lacnejšie vyrobiť rozmernú dosku zo spárovky než z jedného kusu. Ale čo je snáď ešte dôležitejšie, správne urobená škárovka je stabilná a neprechádza sa. Navyše škárovku môžete lepením nastavovať teoreticky do nekonečna. Asi najjednoduchšie je vyrobiť škárovku z jedného kusu reziva, ktoré narežeme na rovnako široké late či hranolky. Tie voči sebe vzájomne pootočíme a zlepíme. Správne pootočenie zabezpečí vyrovnanie prehybu a tiež nadväzujúcu kresbu. A to je ďalšia vec, s ktorou sa dá pri spárovke doslova čarovať. Záleží, či máte bočné alebo stredové rezivo. Od toho sa totiž odvíja kresba na ploche. Bočné rezivo vyniká výraznou kresbou zvanou fláder, ktorá je výsledkom tzv. Tangenciálneho alebo tečnového rezu. Naopak bližšie k stredu je rezivo s rovnobežnou kresbou, ktorá vzniká pri tzv. Radiálnom reze. Ak však akékoľvek rezivo rozrežete na hranoli štvorcového prierezu, môžete ich otáčaním, podobne ako pri detských obrázkových kockách, rozhodnúť, akú podobu bude mať výsledná spárovka. Takto teoreticky vybavený sa môžeme smelo pustiť do výroby spárovky. Konkrétne mám k dispozícii hoblované smrekové dosky o priereze 40x200 ako my a o dĺžke 1 metru. Potrebujem z nich vyrobiť dosku o hrúbke 30 mm. Dosky sú viditeľne prehnuté. Keby sme ich porovnávali v tomto stave, prišli by sme o veľa materiálu, takže bude lepšie srovnať hranu a materiál rozrezať na hranoli o šírke 34 mm. Kvôli prehybu nebudú hrany úplne kolmé, ale to nevadí, pretože slepenú spárovku ešte pretiahneme hrúbkovacou frézou. Ak však frésku nemáte a chcete spárovku lepiť načisto s tým, že ju potom už len prebrúsite, srovnajte si kolmosť hrán aspoň na stolnej píle. Ideálne je, keď si jednotlivé hranoly zoradíme tak, aby sme zachovali pôvodné poradie. Potom už stačí otočiť jeden kus o 90 na jednu stranu a ďalší kus o 90 na stranu druhú. Voči sebe teda budú hranoly pootočené o 180 kostov, čím sa vyrovná pnutie a súčasne sa bude nadväzovať kresba. Nie vždy sa však podarí poskladať spárovku z jedného kusu reziva, napríklad je potrebné vyradiť vadné kusy. To potom musíme viac laborovať. Najlepšie je priebeh letokruhu, viditeľný na priečnom reze, teda na koncoch hranuliek. Aj bez hĺbších znalostí je zrejmé, ako sa striedajú. Musíme si dávať pozor aj na výslednú kresbu na ploche, aby sa nestřídala radiálna s tečnovou. Poďme na samotné lepenie. Použiť musíme konštrukčné stolárske lepidlo. Výber konkrétneho typu závisí napríklad na druhu lepeného dreva, nároku na vodoodolnosť či tzv. Otvorenej dobe lepidla. Bežné lepidlo kategórie D2 je vhodné na lepenie niektorých drevín a určené výhradne pre interiér. Jeho výhodou je nižšia cena v porovnaní s lepidlami kategórie D3 a D4. Keď lepím veľkú škárovku napríklad z duba, používam rovno lepidlo kategórie D4. Konkrétne toto síce nie je na báze polyuretánu, predsa má výbornú vodoodolnosť a navyše dlhú otvorenú dobu a funguje aj pri nízkych teplotách. Lepidlo sa dá nanášať mnohými spôsobmi. Stačí ho aplikovať na jednu z lepených plôch, ktorú rovnomerne pokrieme primeranou vrstvou. Lepidlom nešetríme ani neplitváme. Odhad správneho množstva však získame len praxou. Menej lepidla znamená nižšiu pevnosť spoja, veľa lepidla pri lisovaní bez úžitku vytečie. A sme pri tom, čím lisovať. Keď pominiem profesionálne hydraulické lisy, v zásade sa dá použiť takmer akákoľvek skrutková svorka, ktorá má dostatočné rozovretie ramien. S bežnými svorkami typu .F je však horšia manipulácia, preto sa väčšinou používajú knechty, svorky trubkové alebo korpusové. Ich výhodou je sila pôsobiaca blízko tyče, ktorá tiež poslúži ako lôžko na škárovku. Napriek tomu je dobré použiť ešte priečne podloženie a stiahnuť ich s protilehlou príložkou svorkami www.radeskralov.org. Toto všetko naraz zvládnu v jednom kroku špeciálne svorky na spárovku z vlastnej produkcie Unimaxu.
Latky a hranuly sú lisované k sebe a súčasne sú zhora aj zdola sťahované masívnymi profilmi z ocele. Tieto sú ošetrené práškovou farbou, z ktorej sa dobre čistí zaschnuté lepidlo. Na jednom konci je úchyt so skrutkovacou patkou, oproti nemu je úchyt s pevným podstavcom, ktorý je možné posúvať po tyči v krokoch po 10 cm. Taktiež je možné úchyt so skrutkovacou patkou posunúť v malom rozmedzi do jednej z troch polôch, a to v závislosti od hrúbky lepené spárovky. Pri tenkej sa strmeň viac položí, takže musí byť uchytený ďalej od kraja. Klepenie teda budeme potrebovať minimálne 2 páry tyčí a 2 páry strmeňov. Systém je navrhnutý ako stohovateľný. A pre každé ďalšie poschodie nám už bude stačiť k páru úchytov len jedna tyč. Zvierky by od seba nemali byť ďalej ako 30 cm, takže na meter dĺžky musíme mať aspoň 4 svorky. Samozrejme môžeme tieto svorky ešte doplniť nejakými skrutkovými svorkami pre zvýšenie tlaku a jeho rovnomernejšie rozloženie. Rovnako tak môžeme tlak rozložiť a hrany spárovky ochrániť použitím podložiek o rovnakej hrúbke, ako má spárovka. Úchyty pripevníme na tyč podľa šírky spárovky, maximálne môžeme lepiť šírku 120 cm. Ak lepíme väčšie množstvo ušiach škároviek, môžeme ich klásť vedľa seba. Nezabudnite vynechať medzi krajovými látkami lepidlo. Na spodnú tyč si položíme hranuly a s výnimkou prvého všetky otočíme lepenou hranou nahor. Stiahneme ich ľahko k sebe a celú plochu natrieme lepidlom. Povolíme svorky a hranuly postupne otáčame a kladieme lepidlom vždy k predchádzajúcemu dielu. Teraz môžeme do zadného úchytu zasunúť hornú tyč, prevliecť ju predným úchytom a začať sťahovať. Vďaka 6-hranej hlave upínacieho skrutky je možné na urýchlenie uťahovania aj povoľovania použiť ráčnu, akumulátorový skrutkovač alebo pneumatický ráčnový uťahovák. Na uťahovanie však nikdy nepoužívajte rázový uťahovák, mohlo by dôjsť k poškodeniu závitu. Z pár rokov necháme lisovať podobu, ktorú predpisuje výrobca lepidla, v tomto prípade pol hodiny pri 20 dexí. Potom môžeme svorky povoliť a odstrániť prebytočné lepidlo, kým je ešte mäkké. Ďalšie opracovanie je však možné až po dokonalom vytvrdnutí, čo za bežných podmienok trvá väčšinou 24 hodín. Spárovku je ideálne na konečnú hrúbku pretiahnuť hrúbkovacou frézou. Ak sa však celková šírka spárovky do stroja nezmestí, musíme opracovať ušné kusy a až potom ich k sebe zlepiť na výslednú šírku. Pretiahneme ich na hrúbku blízku 30 mm, necháme malú rezervu na brúsenie, porovnáme hrany a môžeme ich zlepiť k sebe. Po vytvrdnutí lepidla nasleduje zarezanie na konečné rozmery, prípadne tmelenie a brúsenie. Spárovka je hotová, zostáva sa rozhodnúť, ako vytvarovať hrany a prípadne akú zvoliť povrchovú úpravu. Výroba zo spárovky patrí medzi základné stolárske zručnosti a s vhodným vybavením si prácu veľmi uľahčíte a urýchlite, či už ste profíci alebo kutili. Preto som odkaz na použité svorky umiestnil ako obvykle do popisu pod videom. Ak sa vám video páčilo, dajte nám prosím like. Ak nás ešte neodoberáte, môžete sa prihlásiť pomocou tlačidla odoberať. A keď ešte kliknete na zvonček, budete o ďalších nových videách z dielne Unimax vedieť ako prvý. Vďaka za stretnutie a teším sa na videnie.